Takže dobrý deň a vítam všetkých dnes na tomto webovom seminári MATLAB v kocke, ktorý má za cieľ predstaviť vám aktuálne možnosti systému MATLAB v príkladoch a aplikáciách. Moje meno je Michal Blaho a som aplikačný inžinier spoločnosti Humusoft, ktorý je výhradným distribútorom prostredia MATLAB v Českej republike a na Slovensku. No a v spolupráci s Národným superpočítačovým centrom sme sa vám teda rozhodli priniesť tento seminárik. No a prečo, poviem potom na konci toho seminára. Dobre. Program tohto seminára je v podstate taký, že vám chcem ukázať tie základné časti toho, čo môžete v MATLABe robiť. Či už je to samostatný MATLAB, kde môžete robiť vaše výpočty, Simulink pre modelovanie systémov a potom zaujímavé aplikačné oblasti, ktoré sa typicky používajú. MATLAB je strašne rozsiahly program s viacerými nadstavbami a všetko predstaviť v takom krátkom čase nie je možné. Prakticky na každú tú časť, ktorú vidíte na tomto slajde, by sa dal spraviť samostatný niekoľkohodinový seminár, ale dneska v podstate predstavíme tie také možnosti v skratke v podstate. Pre tých, ktorí MATLAB a Simulink nikdy nepoužívali, tak MATLAB je v podstate nástroj a prostredie, kde môžete robiť vaše vedecké a technické výpočty. Má kopu vstávaných funkcií, ktoré vám uľahčia život, nemusíte všetko písať úplne od začiatku alebo si to programovať. Plus má zaujímavé grafické nástroje, ktoré vám uľahčia robiť tie vaše analýzy v takom jednoduchšom grafickom prostredí. Vy potom máte sami možnosť vytvárať grafické aplikácie a pre užívateľov, ktorí nevedia možno dobre programovať, už tie analýzy môžu vykonávať pomocou zase grafickej aplikácie, kde si to všetko naklikajú, hneď vidia výsledky a ten kód je skrytý na pozadí. No a MATLAB je otvorený systém, väčšinu tých funkcií, ktoré môžete používať v MATLABe, sa dajú normálne otvoriť pre editáciu, pozrieť si, ako to bolo naprogramované. Takisto môžete medzi užívateľmi MATLABu si vymieňať vaše vlastné skripty, funkcie a podobne. Existuje na to aj stránka File Exchange, kde užívateľia si môžu zazdieľať tie ich výtvory s celou komunitou používateľov MATLABu po celom svete. Nad MATLABom je nadstavba, ktorá sa nazýva Simulink a v Simulinku sa modelujú a analyzujú dynamické systémy, čiže tam môžete pomocou diferenciálnych alebo diferenčných rovníc modelovať tie vaše systémy pomocou blokových schém. To prostredie blokových schém umožňuje ľahšie a prehľadnejšie modelovať dynamické systémy, ktoré sú častokrát veľmi komplikované. No a práve pre tú možnosť robiť to tým grafickým spôsobom, kde sa to dá potom jednoduchšie analyzovať, využívajú Simulink v spoločnosti veľké ako platformu pre model-based design, ktorú tiež popíšem, ale je to v podstate využitie modelov pri vývoji ich zariadení a algoritmov. No a nad týmito základnými takými časťami MATLABu existujú ešte aplikačné knižnice, ktoré sú využívané pre rôzne špecifické oblasti. Volajú sa toolboxy a máte možnosť robiť rôzne štatistické optimalizačné výpočty, umelú inteligenciu, spracovanie obrazu signálov, finančné analýzy, modelovanie sústav na vrch riadiacich systémov, až po nasadenie tých algoritmov, ktoré vytvoríte v MATLAB alebo v Simulinku na reálny hardware, čo si dneska ukážeme. No, MATLAB sa používa nielen na školách ako nejaký nástroj pre analýzu dát, modelovanie systému, ale využíva sa fakt v praxi. V podstate neexistuje oblasť priemyslu, kde by sa MATLAB nejakým spôsobom nevyužíval. Dominantný je automobilový priemysel, ale na v podstate odkaze nižšie nájdete oblasti, v ktorých sa teda MATLAB využíva, môžete si tam nájsť tú svoju a nájdete tam nielen popis teda tej oblasti, ale aj aké nástroje v MATLABe sa tam často používajú a podobne.
No a čo je zaujímavé, v dnešnej dobe sa dokonca tieto oblasti medzi sebou kombinujú. Napríklad automatizácia a medicína môže spolupracovať pri vývoji nejakých robotov pre operácie, takže častokrát je treba tieto dve oblasti previazať nejakým spôsobom a namiesto toho, aby ste nejaké nástroje pre tú danú oblasť využívali a snažili sa ich prepojiť, tak MATLAB vám poskytuje teda tie nástroje, kde to môžete robiť v tom jednom prostredí. Plus máme tiež možnosť pripojiť sa aj do iných softverov a programovacích jazykov, o tom tiež budem sa zmieňovať. Takže môžeme začať MATLABom, kde môžete teda robiť tie vaše výpočty, analýzy a pripravovať rôzne interaktívne dokumenty. Tá práca s vašimi dátami v MATLABe sa dá rozdeliť do niekoľkých častí. Prvý krok je teda prístup k dátam. Tie dáta je často potrebné nejakým spôsobom získať, sú niekde zaznamenané. Takže MATLAB vám umožňuje pripojiť sa na súbory, do databáz, webových služieb, prípadne do snímačov, ktoré tie dáta vám poskytujú naživo. Ďalším krokom je potom ich predspracovanie. Tie dáta sú častokrát zašumené, výpadky sú tam nejaké, snímač môže vypadnúť. Častokrát sú zložité, potrebujeme ich nejakým spôsobom redukovať alebo vybrať tie zaujímavé veci. Takže dosť takou veľkou časťou pri tej analýze a spracovaní dát je práve toto predspracovanie. Následne môžete robiť vaše algoritmy, čiže tvorba modelov, funkcií, využívať strojové učenie, umelú inteligenciu na to, aby ste tie vaše dáta nejakým spôsobom spracovali. Môžete ladiť parametre tých vašich algoritmov a všetky tieto modely validovať. Častokrát máte tých dát veľa, je treba tie algoritmy spúšťať niekoľkokrát, takže MATLAB má možnosť ako takéto algoritmy škálovať. Či už ak máte rozsiahle dáta, že je potreba spracovať tie dáta v podávkach, alebo máte nejaký výkonný hardware, kde môžete paralelizovať takéto výpočty. Prípadne celý ten výpočet môže bežať niekde v cloudoch, čiže MATLAB má možnosť ako škálovať tieto výpočty. A tým posledným krokom je väčšinou integrácia do nejakej aplikácie, teda vytvorím nejaký model, overím si ho, či funguje správne, no a tento model chcem používať v praxi, či už v nejakých desktopových aplikáciách, podnikových aplikáciách alebo na reálnom hardvéri. Takže všetkými týmito krokmi vás MATLAB dokáže previesť. No, čo sa týka MATLABu, tak MATLAB je teda aplikácia, kde môžete robiť tie vaše analýzy. Skladá sa z niekoľkých okien. To také najdôležitejšie je asi ten príkazový riadok, kde môžete zapisovať vaše príkazy. Current folder je váš pracovný adresár, tam sú väčšinou súbory a dáta, s ktorými pracujete. Workspace je zoznam premenných a dát, s ktorými MATLAB aktuálne pracuje. A plus máme ešte Toolstrip, kde sú zaujímavé teda aplikácie a možnosti v tom MATLABe. Čiže vy môžete v tomto command window volať príkazy, skúšať si tie vaše nápady a takisto máte možnosť pozerať sa do dokumentácie, kde sú jednak popisy tých funkcií, ale aj príklady k funkciám. Tie príklady môžete potom spúšťať u vás na počítači alebo pomocou webovej verzie MATLABu, ktorú spomeniem tiež za chvíľku. Okrem toho, že môžete teda tie vaše nápady a algoritmy písať do príkazového riadku a spúšťať si to tam po častiach, môžete tvoriť dokumenty. A nielen obyčajné nejaké textové dokumenty, ale aj interaktívne dokumenty. Máme niečo, alebo súčasť editora MATLABu je MATLAB Live Editor, kde môžete nielen písať príkazy MATLABu, ale môžete tam doplňať rôzne texty, nadpisy, obrázky, rovnice, interaktívne ovládacie prvky. To sú v podstate takéto nástroje, kde máte rôzne tie roletky, miesta na písanie
textu, čísel a rôzne takéto posúvatka. Čiže to všetko sa dá do takýchto skriptov dať. Zase namiesto toho, aby ste vy museli ručne prepisovať nejaké premeny, sa dajú využívať takéto interaktívne nástroje. No a existuje ešte niečo, čo sa volá Live Editor Task. To sú v podstate také mini aplikácie, ktoré môžete dať do tých vašich skriptov, ktoré vám pomôžu jednoduchšie zase vykonávať nejaké analýzy alebo operácie, ktoré často používateľia používajú. Takže namiesto toho, aby ste vypísali nejaké zase programy, si vložíte iba takýto task pre špecifickú úlohu a môžete zase interaktívne tvoriť ten váš algoritmus. To vám v podstate ukážem za chvíľku. Následne môžete tieto skripty exportovať, či už do PDF, Wordu, LaTeXu, HTML, čiže aby ste ich vedeli zazdieľať prakticky hoci kde. No a častokrát sa takéto live skripty využívajú pre výučby, laboratórne protokoly, domáce úlohy na univerzitách, kde vy môžete zase interaktívne spúšťať takéto dokumenty a robiť tie analýzy za behu. Nemusíte nič prepisovať na tabuli, ale celá tá analýza sa v podstate prepočíta, keď tam zmením nejaký parameter. No. A v závislosti od toho, aký budete skúsení, teda ten používateľ, máte na výber využiť teda tie nástroje. Tí užívateľia, ktorí sú už nejakí zbehlí v MATLABe, častokrát rýchlejšie vedia napísať ten program pomocou funkcií a automatického doplňania. Takže tí používajú väčšinou takéto command line funkcie a tí, čo si chcú zjednodušiť tú prácu, môžu využívať tie live editor tasky, ktoré som spomínal, tých je niekoľko. No a máme potom ešte také interaktívne veľké aplikácie, ktoré tiež umožňujú pracovať s dátami. Tu je ukážka Data Cleaneru, čo je v podstate aplikácia, v ktorej môžete pridať tabuľku a tie jednotlivé stĺpčeky môžete zase takým interaktívnym spôsobom analyzovať, upravovať. Čiže máme tam aplikácie, alebo súčasťou tejto aplikácie sú zase ďalšie možnosti, kde môžete doplňať nejaké chýbajúce dáta, odstraňovať outliery, tie odľahlé dáta, vyhľadiť dáta a podobne. Ďalej môžete vizualizovať tie vaše dáta. MATLAB má bohatú knižnicu grafov s tým, že tie grafy niekedy zodpovedajú aj tým nadstavbám, ktoré sa do MATLABu doinštalujú. Takže tie základné grafy máte k dispozícii a potom sú ešte ďalšie grafy nad tými základnými, ktoré robia nejakú špecifickú operáciu, ak robíte nejaké spracovanie obrazu alebo zvuku. Vy máte možnosť kliknúť si potom na túto Matplotlib galerii, čo je stránka, kde sú tie jednotlivé grafy popísané, čo všetko sa dá teda v MATLABe robiť. A nielen, že sú popísané, ale môžete si otvoriť aj zase onlineový MATLAB, kde ten graf bude popísaný aj kódom a môžete si ho spustiť, pohrať sa s ním a zeditovať si to a prípadne využiť tie vaše dáta, aby ste takéto nejaké grafické vizualizácie si mohli skúsiť na tých vašich teda dátach. Čiže toto je pekná stránka, kde nájdete v podstate zoznam grafov MATLAB. Dobre. Čiže môžete využiť také základné čiarové, ale potom rôzne objemové vizualizácie, štatistické grafy alebo geografické grafy, ale videli ste, že tých možností je dosť. Ja vám takú nejakú základnú analýzu ukážem pomocou úpravy ECG signálu, takže môžeme si do MATLABu natiahnuť ECG dáta a môžeme sa teda pozrieť, akým spôsobom tie dáta môžeme upraviť. Takže aby ste videli nielen prezentáciu, ale aj niečo, čo v MATLABe sa dá využiť, tak sa teda prepnem do okna MATLABu, čo je toto. A tu mám teda tie okna, ktoré som popisoval a už pripravený skript, ktorý robí teda tú analýzu ECG signálu. Ten je uložený v takomto mat súbore, čo je formátu pre ukladanie dát. Takže prvým krokom je načítanie tých dát a vykreslenie si, aby sme videli, že ako ten signál teda
vypadá tak. Takže tu vidíme ten ECG signál, vidíme, že je zašumený, to môže byť z nejakého meracieho prístroja, sú tam nejaké trendy, čiže je poposúvaný. V ideálnom prípade by sme si ho chceli nejakým spôsobom zarovnať. No a na to môžeme teda využiť či už funkcie MATLABu, alebo tie tasky, ktoré nám pomôžu takým tým interaktívnym spôsobom nakladať s týmito našimi dátami. Takže máme tu v tejto záložke Live editora možnosť tasku a tu vidíte, že môžem teda odstrániť chýbajúce dáta, pracovať s tými odľahlými dátami, nájsť extrémy, vyhľadiť tie dáta. To sú práve tie tasky, ktoré môžeme teda využiť. Tých je samozrejme viac pre prácu s tabulkami, nejaké AI data science. Takže kľudne si ich potom môžete vyskúšať. No a ja už tu mám vložený do toho môjho live editoru jeden task, ktorý sa volá, že Find and Remove Trend. Prvým krokom, čo budeme robiť, je teda, že odstránime trend z tých našich dát. Takže v tomto tasku ja môžem povedať, že s ktorým signálom budem pracovať, je téma workspacey. No a ďalej teda môžem naparametrizovať, akým spôsobom sa bude ten trend odstraňovať. Môžem využiť konštantu, lineárnu, nejakú funkciu kvadratickú, kubickú. Je to v podstate polynóm niektorého stupňa. Keď dám custom, ja si môžem vybrať rád polynómu, ktorý budem prekladať tými našimi dátami. Takže keď si to takto naparametrizujete a spustí sa tá sekcia, tak ten live task vám spraví teda tú analýzu. Tu vidíme, že tými dátami preložil teda polynóm 5. stupňa a potom sa tento polynóm z tých dát odráta. Čiže tým pádom dostanem v podstate takýto zarovnaný signál. Samozrejme tie live tasky využívajú kód na pozadí, takže tu je takáto časť, že show kód, kde sú teda príkazy, ktoré by ste teoreticky museli napísať, aby ste tú analýzu spravili. A to samostatné odstránenie trendu robí táto funkcia dtrend. Zvyšné príkazy sú už iba na vykreslenie toho grafu, ktorý je dole. Čiže takýmto spôsobom nielen môžete robiť nejakú úpravu tých vašich dát, ale keď si ten kód zobrazíte, môžete sa aj naučiť, že akým spôsobom sa to dá teda robiť. Potom môžete ísť do dokumentácie, pozrieť sa, akým spôsobom funguje takáto funkcia. Stačí dať pravý klik, help on trend, otvorí sa webový prehliadač, kde bude teda tá funkcia popísaná s ďalšími príkladmi, ktoré si môžete vyskúšať. Častokrát treba automatizovať takéto analýzy, ale nie vždy je možné teda klikať a upravovať tieto veci. Takže tento live task má ešte možnosť skonvertovať sa na program. To je to, čo ste videli dole. Takže ak chcem spraviť funkciu, ktorú potrebujem volať niekoľkokrát, stačí mi dať túto convert to code a ten samostatný task sa v podstate prepíše do programu, ktorý by ste v MATLABe museli napísať vy. Takže máme odstránený trend, to je táto tmavo-modrá. Ďalej môžeme použiť nejakú filtráciu, zase máme task, ktorý sa nazýva smooth data, kde ten signál, ktorý sme teda detrendovali, znova načítame, vyberieme si metódu, ktorú chceme využiť, na to, aby sme tie dáta vyhľadili. Vidíte, že zase máte niekoľko možností. No a keď spustím teda túto sekciu, tak mali by sme vidieť, že nejaký ten šum z tých dát viem odstrániť. No a samozrejme, ak chcem nájsť extrémy a vyhľadať si v tom ECG signály a vlny QRS, tak môžeme využiť ďalší task, ktorý sa volá, že Find Local Extrema, kde si teda môžeme povedať, že aký typ extrému hľadám, ako ďaleko od seba majú byť tie extrémy, v akých oknách. No a MATLAB nám nájde niekoľko extrémov. Samozrejme, tie tasky nedokážu spraviť úplne všetko, čo by ste od nich chceli, takže na to, aby sme našli tie jednotlivé body tých vln, potrebujeme ešte trošku doprogramovať ten live script, ale v podstate nerobíme nič iné, ako berieme indexy týchto extrémov a využívame nejaké thresholdovanie v tých oblastiach, kde sa nachádzajú tie extrémy, ktoré nás zaujímajú. Takže ak spustím ešte túto časť, tak my sme v podstate vybrali tie oblasti, kde sú teda tie R,
S a Q časti. Takže takýmto spôsobom môžete v MATLABe robiť prakticky tie vaše analýzy, nielen programovo, ale aj interaktívne. Takže toto bol prvý príklad. Dobre. Hovoril som, že môžete robiť ďalej aplikácie, čiže vy alebo vaši kolegovia môžu pre vás pripraviť interaktívnu aplikáciu, kde tá analýza bude bežať na pozadí. Na to môžete využiť App Designer, kde sa teda tvoria aplikácie. No a tie aplikácie nemusia bežať len v MATLABe, môžete ich pomocou ďalších nástrojov skonvertovať na samostatne spustiteľné aplikácie alebo na aplikáciu, ktorá bude bežať na webe. Takže celý ten postup je taký, že otvoríte teda App Designer a dáte si na paletu tej aplikácie ovládacie komponenty, to sú tie tlačítka, rôzne vstupné políčka, ciferníky, lampičky. A na udalosti, keď ten užívateľ stlačí nejaké tlačítko alebo pohne teda tým ciferníčkom, napíšete obslužný kód, ktorý bude niečo vykonávať. A tým dosiahnete teda tú aplikáciu, ktorú si potom už môže niekto iba spustiť a s tým pracovať. Takže ja vám to ukážem zase v MATLABe. Mám tu príklad jednej také jednoduchej aplikácie, ktorú som ja kedysi robil. Takže toto je aplikácia teda App Designeru, kde mám teda tú paletu tých komponentov, ktorú som si dal tuto na okno. Vy môžete potom tie komponenty jednotlivé ešte ďalším spôsobom parametrizovať. No a keďže ja chcem, aby keď užívateľ bude točiť týmto knobom, aby sa mi grafy prekresľovali, musím teda napísať ten obslužný kód a ten sa nachádza v tomto časti code view alebo pre špecifickú komponentu, keď dám pravý klik, callbacks a go to callback, ma to dá do kódu, ktorý robí obsluhu teda tej akcie. Takže tu mám načítanie teda tej hodnoty, aby som vedel prekresliť na základe tej hodnoty mojej grafy. Nastavovať môžem aj iné komponenty do nejakých iných poloh, ale mám tu funkciu myDraf, ktorá mi prekreslí tie jednotlivé 3 grafy, ktoré sú v tej aplikácie. Tá sa nachádza túto hore. Čiže tá vypočíta sinus, kosinus, nakreslí tam tú sinusovku, kosinov funkcie do okienka. A dá tam tie čiary, kde sa aktuálne nachádzame a takýmto spôsobom sa teda na pozadí tento kód vykonáva vždy, keď užívateľ spraví nejakú zmenu. A ja môžem potom tú aplikáciu teda spustiť, zatiaľ to spravím teda v MATLABe. No a tuto je teda ukážka tej interaktívnej aplikácie, kde ja keď budem teda túto točiť týmto točítkom, tak sa mi budú tie grafy prekresľovať, prepočítavať tie hodnoty. A takýmto spôsobom si teda ten užívateľ môže bez toho, aby teda poznal programovanie toho MATLABu, robiť tie analýzy. Toto musíte pripraviť vy samozrejme. No a ďalej, čo môžete robiť potom s takýmito aplikáciami, tuto je tlačítko na zdieľanie a môže sa skonvertovať teda tá aplikácia pomocou MATLAB compilera do samostatne spustiteľnej aplikácie alebo do webovej aplikácie. Čiže vy môžete potom zdieľať takéto aplikácie aj s užívateľmi, ktorí ten MATLAB prakticky nemajú k dispozícii. Dobre. Ďalej, čo môžete využívať pri tvorbe tých vašich analýz, je MATLAB Copilot. Je to v podstate novinka tohto roku v prostredí MATLAB a je to v podstate asistent, ktorý je optimalizovaný pre MATLAB. A pomocou MATLAB Copilotu môžete komunikovať, klásť rôzne otázky pre Copilota, môžete generovať, modifikovať kód, dať si vysvetliť kód alebo chybu, s ktorou sa stretnete v MATLABe. A takisto máme aj automatické doplňovanie kódu, prípadne generovanie testov. Ak sa venujete tvorbe softvéru, tak môžete v MATLABe robiť unit testy. A Copilot dokáže takéto unit testy generovať na základe tých vašich funkcií skriptov. Takže ja pôjdem do MATLABu, je to celkom zaujímavá funkcia a ukážem vám ju. Takže ja sa prepnem ešte do ďalšieho adresáriku, kde mám pripravený nejaký kód, ktorý budeme používať. No ale ten samostatný Copilot, keď sa prepnem do základnej
základnej záložky MATLABu sa jednak dá spustiť túto Copilot Chat, alebo aj na paneli v pravej strane je takéto tlačítko, ktorý nám otvorí ten Copilot Chat. Takže tu môžem teda komunikovať s týmto Copilotom a pýtať sa nejaké otázky. Ja budem robiť úplne jednoduché veci a môžem sa spýtať, že čo je to trigonometria. Takáto požiadavka sa teda odošle na server, kde ten Copilot ju spracuje a dostaneme odpoveď. Takže tuto nám popíše, že čo je teda tá trigonometria, tu je ukážka nejakého kódu v MATLABu, ktorý si môžete vložiť do skriptu, spustiť ho a vykonať nejaké takéto príkazy. No a tu sú potom ďalšie referencie a nadväzujúce otázky, ktoré môžete teda použiť. Ja môžem pokračovať v tej diskusii v úvodzovkách s tým Copilotom a spýtať sa, že aké trigonometrické funkcie obsahuje MATLAB. Takže zase počkáme na odpoveď a mali by sme dostať zoznam zase nejakých funkcií, zase kód, ktorý môžem spustiť a nejaké ďalšie možnosti. Na to, aby sa aj ten Copilot učil a bol si istý, že či to robíme dobre, tak ho môžeme ohodnotiť, že či to bolo nápomocné alebo nie. A to môže teda pomôcť v budúcnosti. Takže takýmto spôsobom môžeme chatovať s Copilotom. Ďalej môžete, teda, ako som spomínal, generovať vaše analýzy pomocou Copilotu. Čiže ak si otvoríte nejaký editor alebo live editor, tak ten Copilot sa vám tu už začne ponúkať. Vidíte ho tu aj v príkazovom riadku, takže stačí štiknúť, to nám hovorí, že Ctrl-Shift-P, na to, aby sa objavilo takéto okienko, kde ho môžem teda požiadať na to, aby mi vygeneroval nejaký kód pre tento môj skriptík. Takže ja ho poprosím, aby mi vytvoril graf funkcií sinus, cosinus, exponenciály a logaritmu. Vidíš, že tam sa dá písať aj po slovensky, ale odpovede budete dostávať teda väčšinou v angličtine. Ale ja teda zase, keď pošlem takúto požiadavku, tak už v editore nebudem dostávať popisy, ale dostanem teda rovno kód. Tu vidíte, že mi teda vygeneroval kód, ktorý môžem akceptovať alebo zrušiť, zase to viem ohodnotiť. Častokrát je treba špecifikovať tie vaše požiadavky, tak aby tomu Copilot rozumel. Tu nám vytvorí jeden graf, kde budú subploty, čo sú podgrafy v takej mriežke. Ak by som ja chcel, aby ten graf bol samostatný pre každú funkciu, môžem to teda doplniť a špecifikovať to. Čiže tu môžem napísať, že nevytvor graf, ale vytvor samostatný graf funkcií. No a keď teda túto požiadavku špecifikujem, tak ten kód sa prerobí tak, aby som každú tú funkciu mal ako keby v samostatnom okienku. Takže ja teda dá potvrdiť, že toto je ten kód, ktorý ma zaujíma. Samozrejme, treba si pozrieť, že či ten kód je v poriadku. Netreba sa nejako slepo spoliehať, že to bude dobre. Tuto napríklad mám zbytočne tento príkaz okna figurky, ktorý bude prázdny v tomto prípade. Takže toto môžem zmazať. Ten kód je zase spustiteľný. Môžem si pozrieť, že čo ten Copilot spravil. Takže tu by sme mali vidieť teda 4 grafy tých funkcií v rozsahu, ktorý si ten Copilot stanovil. No a tu sa viem ešte prepnúť do takého dlaždicového náhľadu a tu sú teda všetky tie funkcie, ktoré mi ten Copilot dokázal pripraviť. Podobným spôsobom som ja vygeneroval v podstate tento skriptík, ktorý mám v tom mojom adresári a ja môžem ďalej žiadať Copilota pomocou editora tejto roletky, aby mi napríklad ten kód popísal. To znamená, som lenivý, možno spraviť nejaké komentáre pre nejakých mojich ďalších kolegov. Takže tuto v tejto záložke Copilotu môžete si dať, že generate comments.
a on nám zase vygeneruje komentáre pre tento náš kód, že čo sa tam robí. Vy môžete teda tvoriť takéto komentáre, ale môžete si ten kód aj vysvetliť. Dostali ste nejaký program od kolegov, ktorý neviete, že čo vôbec robí, takže je možnosť explain code a zase v tomto čatovacom okienku by ste mali dostať popis tých jednotlivých častí toho kódu. Takže tuto si potom môžete pozrieť tie vysvetlenia toho kódu, že čo to asi robí. Samozrejme, vy pri tom vašom programovaní môžete spraviť nejakú chybu. Čiže ak napíšem, že chcem sinus 90 stupňov, takáto funkcia v MATLABe neexistuje, takže tu nám potom ponúkne väčšinou takéto, že explain error a zase v tom čate by ste mali nájsť, že aký problém asi robíte. Takže toto je celkom zaujímavá možnosť, ako môžete tvoriť tie vaše analýzy aj takýmto spôsobom. Ja tu mám ešte jednu časť, ktorá ukazuje to automatické doplňanie. V podstate, ak robíte tú vašu analýzu v MATLABe a tie vaše príkazy a chcete napríklad vykresliť nejaký graf tých vašich dát, ale nechce sa vám popisovať ten graf, tak pokiaľ napíšete takýto komentár v MATLABe, dáte Enter a ten autopilot je zapnutý, tak on vám už automaticky bude predikovať, čo asi chcete a zase vám ponúkne sadu príkazov, ktoré si môžete teda doplniť do toho vášho skriptu. Takže ak tam šikne tabulátor, tak ten kód sa doplní a môžem ho teda spúšťať. Čiže toto mi vykreslí, alebo napíše titulok k tomu grafu, popíše x-ovú, y-ovú os a táto zase požiadavka mi zapne pomocou príkazu set mriežku v tom mojom grafe. Takže vidíte, že ten Copilot dokáže aj doplňať ten kód v tých vašich skriptoch. Dobre, toto zrušíme a môžeme ísť ďalej. No a okrem MATLABu môžete ešte využívať ďalšie, nechcem povedať, že verzie, ale ďalšie možnosti, ako ten MATLAB používať bez toho, aby ste si ho nainštalovali na ten váš počítač. Na stránke MathWorksu, ale keď si to dáte vyhľadať, nájdete možnosť spustiť MATLAB, Simulink a niektoré ďalšie nástavby využívať vo vašom webovom prehliadači. Je to výhodné napríklad, keď idete niekde do zahraničia a chcete tým vašim kolegom ukázať nejakú analýzu v MATLABe, nemáte počítač, nemáte so sebou teda nainštalovaný MATLAB, tak pomocou takéhoto webového rozhrania môžete stále ten MATLAB používať dokonca 20 hodín zadarmo. Okrem toho MATLAB Online môžete MATLAB používať vo vašom mobilnom zariadení, v mobilnom telefóne. Je to dobré, keď chcete získavať možno nejaké jednoduché dáta z snímačov, ktoré vaše mobily poskytujú, čiže rôzne akcelerometre, gyroskopy a podobne. No a vaše súbory si môžete ukladať na priestor zase v cloude, ktorý sa volá MATLAB Drive a ten sa dá teda zosynchronizovať s tou onlineovou verziou, s tou vašou verziou, ktorú máte na počítači. A poslednou takou službou, ktorú nájdete na webe, je AI Chat Playground. Je to v podstate taký predchodca tohto Copilotu, kde zase vo webovom prehliadači môžete sa pýtať rôzne otázky toho AI asistenta, generovať programy a spúšťať si ich priamo tam. No a ten MATLAB Online môže byť aj veľmi dobrou pomockou pre zdieľanie rôznych materiálov, ktoré vy vytvoríte. Tu mám ukážku, akým spôsobom môžete pomocou GitHubu a MATLAB Online otvárať nejakú analýzu, ktorá bola vytvorená v MATLABe. Takže funguje to v podstate tak, že vy môžete v MATLABe vytvoriť nejakú vašu analýzu, ktorú chcete zazdieľať. Ja mám tuto spravený taký úplne jednoduchý príklad zase pre riešenie kvadratickej rovnice, kde je zase popis teda teórie, nejaké vzorčeky, možno grafy. A môžem teda napísať program MATLABu, kde si zadám koeficienty, vypočíta sa mi diskriminant, riešenie
graficky si môžem zobraziť teda riešenie a takéto rovničky, prípadne to urobiť symbolicky. Čiže toto je live script, ktorý je v MATLABe. Takýto live script môžete potom skonvertovať do MD formátu, Markdownu, čiže tuto je tlačítko export, ktoré do tých formátov, ktoré som spomínal, dokáže ten skript skonvertovať do rôznych formátov. No a jedno z nich je teda Markdown. Poprosíme tiež vypnúť si mikrofón. Takže pokiaľ mám tento Markdown, to je niečo, čomu bude rozumieť potom GitHub, kde sa často zdieľajú rôzne súbory analýzy v rôznych jazykoch. No a ja mám vlastný repozitár. Keď si dáte vyhľadať GitHub mblaho, tak by sme sa mali dostať do repozitára, ktorý je môj. Ja pôjdem tuto ešte takou skratkou cez náš file exchange. Takže toto je teda ten repozitárik, kde mám nahraté tie súbory, ktoré sa teda venujú tejto kvadratickej rovnici. No a v podstate vidíte, že ten Markdown, ktorý bol vygenerovaný v MATLABe, keď sa nahrá na GitHub, tak proste zodpoveda tomu, čo ste videli v tej analýze a v tom prostredí MATLABu. No a dá sa ešte vygenerovať takýto batch tlačítko, ktoré sa pridá do toho Markdownu pre GitHub. A keď na to stlačím, tak tento repozitár sa nakopíruje na váš MATLAB Drive a otvorí sa v MATLAB Online. Takže aby som vám aj ukázal ten MATLAB Online a tú webovú verziu, tak stlačím na to tlačítko. Tu ma v podstate upozorňuje, že idem ukladať nejaké súbory, ktoré sú z tretej strany, no a oni sa teda pridajú do adresára repositories na MATLAB Drive a tu je zase tá kvadratická rovnica, čo už je ten kód toho MATLABu, kde ja môžem teda spúšťať, robiť si rôzne úpravy a skúšať to, čo mňa napadne už s týmto skriptom v MATLABe. Čiže tá stránka je matlab.com, kde nájdete ten MATLAB Online. No a spomínal som File Exchange, je to v podstate stránka, kde nájdete kopu teda výtvorov. Ja to skúsim takto zrušiť, ten názov tej mojej časti. No a tuto nájdete teda kopu teda tých zaujímavých či už analýz, aplikácií, modelov, ktoré môžete využiť ako inšpiráciu pre vaše projekty. Čiže to je ten priestor, ktorý zdieľajú tí užívateľia toho MATLABu, keď chcú poskytovať nejaké ich výtvory tej komunite. Samozrejme, tento File Exchange je niečo, čo sa dá aj vyhľadávať priamo z MATLABu, takže ak dám Home a tuto Add-ons, doplnky a dám, že Explore Add-ons, prehľadávanie teda tých doplnkov, tak jednak zase tu vidíte v tomto okne rôzne tie zaujímavé veci a odporúčania, ale ak dám vyhľadať, že kvadratická rovnica, tak zase mi ponúkne niečo, čo je zazdieľané pomocou teda toho File Exchange alebo GitHubu a môžem si to pridať do mojej ako keby verzie aktuálnej MATLABu tiež. Čiže toto je ďalší spôsob, ako môžete zdieľať tie vaše výtvory a dostane sa teda k nemu nejaká komunita. Môže to byť výhodné, keď píšete nejaké vedecké články, využívate tie analýzy v MATLABe, môžete ich teda zazdieľať a niekto, kto bude čítať ten váš článok, si to môže rovno vyskúšať v tom online MATLABe. To vám môže pomôcť možno nahnať nejaké citácie, či už pri vašich článkoch alebo knihách. Takže toto je ukážka toho, ako môžete využiť webové služby pre spúšťanie a zdieľanie tých vašich analýz. Dobre, toto bola časť, ktorá sa týka MATLABu. No a poďme do časti Simulingu.
V tom Simulinku, ako som spomínal, môžeme modelovať rôzne dynamické systémy a fyzikálne sústavy, prípadne algoritmy, ktoré súvisia s modelmi takýchto sústav. Typicky máte nejaký systém, ktorý sa skladá z nejakých jednoduchších komponentov, ktoré môžete modelovať, alebo môžete namodelovať celý zložitý rozsiahly systém. Ten systém má typicky nejaké vstupy, ktoré menia jeho dynamiku. V prípade lietadla to môže byť smerovka, krídielko alebo ťah. No a keď zmeníme tieto vstupy, tak ten systém sa nejakým spôsobom, jeho dynamika zmení a môže sa zmeniť teda jeho rýchlosť alebo náklon. No a my takéto systémy potrebujeme nejakým spôsobom analyzovať. A tieto systémy sa častokrát popisujú nejakou matematikou, väčšinou teda diferenčné rovnice, alebo v prípade nejakými inými rovnicami, ako je nejaký stavový opis toho systému, prenosovej funkcie a podobne. No a toto všetko sa dá teda v tom prostredí Simulinku modelovať a analyzovať. Na to, aby ste teda modelovali nejaký dynamický systém, jeho treba teda nejakým spôsobom popísať. Tuto je ukážka, akým spôsobom sa dá popísať nádoba, do ktorej priteká nejaká tekutina, má nejaký otvor, z ktorého oteká tá tekutina, nádoba má nejaký prierez a snažíme sa sledovať zmenu výšky hladiny. Takže to sa dá teda popísať takouto rovnicou, to hore. Následne môžete teda využiť Simulink a blokovú schému, aby ste takúto rovničku namodelovali. Čiže táto rovnica zodpovedá tejto blokovej schéme. Tam môžete využívať rôzne matematické funkcie, spojité, diskrétne bloky. Môžete tam využívať vstupné signály, to je to, čo robí tú zmenu tých vstupov, a máte grafické výstupy, kde môžete sledovať, ako sa ten systém teda správa. Okrem toho základného Simulinku, tých blokových schém, ešte môžete robiť fyzikálne modelovanie. Máme peknú nadstavbu, ktorá sa volá Simscape, a v tejto nadstavbe môžete využívať bloky, ktoré už reprezentujú reálne prvky. Častokrát vo svete máme komponenty, ktoré sa opakujú, sú štandardné. Takže tuto je zase dole ukážka motorčeka, kde môžete využiť zdroj napätia pre ten motor, môžete tam využiť odpor, nejaké trenie, zotrvačnosť na to, aby ste takýto motor namodelovali, bez toho, aby ste zase museli nutne poznať popis takéhoto motoru pomocou diferenciálnych rovníc. Za tými blokmi toho Simscapeu sa samozrejme tie diferenciálne rovničky nejakým spôsobom nachádzajú a tie nájdete popísané potom v dokumentácii týchto jednotlivých ako keby komponentov, ale zase jednoduchšie dokážeme namodelovať ten systém bez toho, aby sme potrebovali nejaké matematické rovnice. No a to fyzikálne modelovanie ešte obsahuje niekoľko nadstavie pre špecifické úlohy. No a máme teda Simscape Electrical, čo je pre modelovanie elektrických zariadení, sústav od takých tých úplne najjednoduchších logických obvodov až po meniče, motory a ich riadenie a prenosové sústavy, mikrogridy a podobne. V dnešnej dobe sú populárne batérie, takže je nadstavba vyslovene pre batérie, kde môžete namodelovať zapojenie týchto batérií, battery management systémy môžete modelovať, ale aj skúmať nejaké teplotné vlastnosti a chladenie takýchto batérií. A to chladenie trošku súvisí aj s ďalšou nadstavbou, ktorá sa nazýva Simscape Fluid, kde môžete modelovať rôzne hydraulické systémy, ale aj rôzne teda ohrievacie, chladiace systémy tiež. Mechanické systémy môžete modelovať v nadstavbe Simscape Multibody a máme potom ešte nadstavbu pre modelovanie prevodových sústav, čo je Simscape Driveline. Čiže z sady týchto knižníc, samozrejme, tých blokov je oveľa viac, ako tu vidíte, a môžete zase tie komplikované systémy pekne namodelovať. No a toto súvisí s metódou Model-Based Design. To je to, čo som spomínal, že využívajú teda veľké firmy
na to, aby vyvíjali či už tie svoje zariadenia alebo algoritmy pre tie zariadenia. Častokrát to začína nejakým výskumom, čo už existuje, a spísaním nejakých požiadaviek, že to, čo ja chcem vytvoriť, a aké sú teda požiadavky na ten môj systém a jeho správanie. Následne sa prechádza do fázy návrhu, kde robíte model prostredia, kde sa to vaše zariadenie bude nachádzať, prípadne model toho samostatného zariadenia, čiže tých fyzických komponentov, ktoré obsahuje. K tomu sa pripája potom algoritmus, čiže nejaké riadenie alebo nejaké spracovanie obrazu, signálov. No a toto sa všetko v simulácii skúma, aby sme zistili, že či to naše správanie to naše zariadenie sa bude správať tak, ako očakávame. Čiže toto všetko sa robí v simuláciách. Následne môžete prejsť do implementácie. To znamená, že MATLAB Simulink má vlastný jazyk a častokrát to zariadenie alebo ten algoritmus, ktorý chce nasadiť na zariadenie, využíva špecifický jazyk. Takže pre implementáciu môžete skonvertovať potom ten váš algoritmus, ten váš model do jazyku C, C++, pre mikrokontrolery alebo DSP zariadenia. Pre HDL kód môžete skonvertovať, alebo pre FPGA môžete skonvertovať do HDL kódu. Pre PLC zariadenia, logické automaty, môžete ten program skonvertovať do štrukturovaného textu. Takže takýmto spôsobom viete skonvertovať ten algoritmus, no a potom je samostatná integrácia na reálny hardware. A vo všetkých v podstate týchto fázach toho návrhu tie veľké firmy potrebujú testovať rozsiahlo, že či ten algoritmus alebo to ich zariadenie funguje správne. Takže už aj pri tom návrhu sa spúšťa niekoľko testov, alebo robí sa niekoľko testov, že či ten model algoritmus funguje správne. Pri implementácii sa skúma väčšinou, že či ten model, ten simulačný, zodpovedá tomu kódu, ktorý sa vygeneruje. No a takisto aj pri integrácii, že ak to nasadím na nejaké zariadenie, už konkrétne, že či stále sa mi to správa takisto ako pri tom mojom návrhu. Pretože častokrát, alebo niekedy pri prechode tej simulácie na ten reálny hardware, keďže ten hardware môže mať limitované prostriedky, nevyužívať dátové typy, ktoré MATLAB poskytuje pre tú plnú presnosť, takže je treba skúmať, že či aj tá transformácia na ten hardware dopadne tak, ako sme skúmali pri tých simuláciách. Takže takýto postup väčšinou využívajú tie veľké firmy na to, aby dosiahli jednak kvalitu v tých ich algoritmoch a zariadeniach, ale aj čas. Častokrát ten simulačný prístup a prácu v tej simulácii, ktorá môže bežať strašne rýchlo, je výhodnejšia, alebo tento prístup je výhodnejší oproti tomu, že ak by ste si vytvorili nejaký fyzický prototyp a skúšali to priamo na ňom v praxi. Pretože fyzický prototyp väčšinou trvá dlho, kým sa zostrojí, no a keď ho zničíte, tak musíte robiť nový, čo zvyšuje jeho cenu. Čiže častokrát aj tá simulácia je lacnejšia ako skúšanie niečo v reálnom svete. Vy keď si to odskúšate v tej simulácii, že všetko v poriadku, ten algoritmus v drvivej väčšine bude fungovať správne, spoľahlivo aj na tom reálnom zariadení. Takže toto je ten prístup toho model-based designu. No aby som zase nehovoril iba na slajdoch, tak máme ukážku, takúto jednoduchú, je to zavesenie závažia na pružine s nejakým tlmením a našou úlohou je v podstate skúmať, keď nejakou silou zapôsobím na to teleso, ktoré je zavesené na tej pružinke, okoľko sa zmení jeho poloha. Toto všetko sa dá popísať takúto diferenciálnou rovnicou. No a keď niečo modelujete v Simulinku, tak väčšinou sa teda tá najvyššia derivácia dáva na ľavú stranu. A tým sa začína potom to modelovanie. Ja sa prepnem teda do MATLABu a pozrieme sa na teda Simulink. Ja mám súbor s parametrami tejto mojej sústavy, takže tu je v podstate hmotnosť toho môjho telesa, tuhosť pružinky, tlmenie a môžeme teda vytvoriť model, ktorý bude reprezentovať teda to zavesenie
toho závažia na pružine. Čiže tu je už hotový model, aby sme to nemuseli robiť úplne od začiatku, ktorý reprezentuje teda túto diferenciálnu rovnicu. Častokrát, a preto som dal teda tú najvyššiu deriváciu na tú ľavú stranu, je, že sa začína tú najvyššou deriváciou pri tom modelovaní. Čiže tu mám v podstate signál, ktorý mi reprezentuje tú najvyššiu deriváciu. No a keď to preženiem cez dva integrátory, tak tu dostanem prvú deriváciu a tu dostanem už tú samostatnú polohu. Čiže tu je poloha, rýchlosť, zrýchlenie. No a keďže viem, že kde mám tú najvyššiu deriváciu, môžem pokračovať so strojením teda tejto pravej časti. Čiže potrebujem spraviť 1/m, čo je v podstate zosilnenie. A to potrebujem vynásobiť, hej, to zosilnenie už aj násobička, a rozdielom minus b krát prvá derivácia teda tej polohy, čo je tento signál. Hej, tento signál si potiahnem zase do násobičky zosilnenia s hodnotou b a odčítam ho. No a táto druhá časť minus k krát x ide touto stranou. Hej, čiže tuto ide zase signál, ktorý robí k krát x. No a tuto, keď tieto dva signály odčítam, dostanem v podstate všetko, čo je tuto v tejto rovničke. Takže takýmto spôsobom budem namodelovať môj dynamický systém a tu keď si pridám takýto interaktívny prvok alebo tento scope, tak sa môžem pozrieť, že čo ten systém bude robiť. Takže môžem spustiť simuláciu. No a tá simulácia nám bude robiť netlmené kmity. No, čiže takýmto spôsobom viem zanalýzovať, že čo sa mi teda tam deje. No a môžem vyskúšať ďalší parameter, aby som si porovnal možno nejaké správanie toho môjho systému, keď tam pridám nejaké tlmenie. Takže ja tu zmením hodnotu tohto tlmenia na 0,1. Pustím si tie parametre a spustíme znova tú simuláciu. No a tým, že som tam pridal jemné tlmenie, tak tie kmity sa mi budú teda tlmiť. Táto simulácia môže bežať 5 sekúnd, ale môže bežať aj 1000 sekúnd. Tu si môžete jednoducho nastaviť čas, ako dlho má bežať tá simulácia. No a táto simulácia je dokonca spomalená pacingom. To je, aby sme teda v takom kvázi reálnom čase videli, ako sa ten systém správa. Samozrejme, tie simulácie typicky bežia oveľa rýchlejšie. No a teraz si môžete porovnať tieto dva behy a ako sa tie systémy líšia. Môžete to spraviť cez logovanie dát a analýzu v MATLABe priamo, ale máme takýto pekný nástroj, volá sa, že Simulation Data Inspector, kde si môžem tie jednotlivé behy medzi sebou porovnať. Takže tu si v archíve môžem vybrať prvý beh, to sú tie netlmené kmity, a porovnať ho s tým druhým behom, ktorý mi teda reprezentuje ten druhý kmit. To dáme nejakú zelenú, nech to možno lepšie trošku vidieť. Takže tu vidíte rozdiel tých jednotlivých behov, ako sa to líšia. A niekedy potreba skúmať, že či sa mi pri zmene tých mojich parametrov nejako výrazne zmení dynamika toho môjho systému v rámci nejakej tolerancie. To, čo sa mne veľmi páči v tomto Simulation Data Inspectora, je táto záložka Compare, kde si zase môžem vybrať jednotlivé behy a porovnať ich medzi sebou. Tuto je tá tolerancia nulová, čiže očakávam, že tie behy by sa mali zhodovať. Takže tu mám tie behy vykreslené. V tomto dolnom priestore alebo grafe vidím jednak tú moju toleranciu, čo je táto zelená oblasť, a rozdiel v týchto dvoch behoch je ten červený signál, táto diferencia. No a keď ja chcem mať iba s nejakou toleranciou okolo toho môjho signálu a skúmať, že či tá simulácia sa mi nejakým spôsobom líši, tak ja tuto v tejto absolútnej tolerancii môžem napísať napríklad 0,05 hodnotu. No a ono sa to prepočíta. No a tu vidíte potom taký ten zelený pás, čo mi reprezentuje teda tú moju absolútnu toleranciu. Vidím, že tieto behy mi v podstate spĺňajú nejakú požiadavku na presnosť toho môjho modelu aj pri zmene. Čiže takýmto spôsobom môžete tie jednotlivé behy medzi sebou pekne porovnávať. No, toto bol model toho závažia na pružinke v Simulinku.
No a mám tu model toho závažia na prúžinke ešte pomocou tých fyzikálnych komponentov a to vyzerá potom takto nejako. Tu sú tie jednotlivé komponenty pre domenu, kde sa mení poloha. A tu je teda komponent toho tlmiča, tu je komponent tej mojej prúžinky, závažie. Že takýmto spôsobom namodelujem v podstate fyzikálnu sieť. Na to, aby sa to vyriešilo, tu potrebujeme ešte dať takýto solver configuration block. No a keď to spustím, tak keďže tie parametre v MATLABe sú k tomu tlmenému kmitu, tak zase by sme mali vidieť v podstate tú istú simuláciu. Čiže je to v podstate ekvivalent k tým diferenciálnym rovničkám. No a parametrizuje sa to tak, že kliknete na ten komponent, vyskočí vám okienko. Tuto máme teda tuhosť tej našej pružinky a tuto je nejaká počiatočná deformácia tej pružinky, aby sme nezačínali z nuly, ale z nejakého nerovnovážneho stavu. To nazvem tak. Dobre. Takže toto je ukážka, ako môžete aj v tej nadstavbe Simscape modelovať pomocou tých fyzikálnych komponentov tie dynamické systémy. Takže toto bolo, čo sa týka Simulinku. No a môžeme prejsť na ďalšie aplikačné zaujímavé oblasti, ktoré môžete s MATLABom a Simulinkom robiť. A ako som spomínal, tých nadstavieb je strašne veľa. Ja som vybral iba tie najčastejšie možno používané, najzaujímavejšie pre širokú verejnosť. Takže môžeme začať nejakými štatistickými výpočtami, pravdepodobnosťou, strojovým učením. Tieto veci sa nachádzajú na tabulke Statistics and Machine Learning Toolbox, kde môžete robiť rôznu deskriptívnu štatistiku, štatistické vizualizácie. Z tých vašich dát vyberať rôzne prediktory, redukovať ich dimenzie, robiť klasifikačné a regresné analýzy rozptýlov, modelovanie pravdepodobnostných rozložení, testy, hypotéz a podobne. Čo je pekné v tejto nadstavbe je, že pre klasifikáciu a regresiu, čo sa často používa, v strojovom učení máte dve aplikácie, ktoré vám zase uľahčia život. Ja vám potom jednu ukážem v nasledujúcom príklade. Ďalej, čo môžete robiť pri analýzi dát, sú rôzne optimalizačné úlohy. MATLAB má súbor algoritmov pre optimalizáciu, rôzne riešiče pre základnú optimalizáciu, ako je teda lineárne kvadratické programovanie, zmiešané celočíselné programovanie, ale aj v podstate pokročilejšiu optimalizáciu, ako sú globálne riešenia, genetické algoritmy a rôzne ďalšie prístupy. Tieto sa nachádzajú v Optimization Toolboxe a Global Optimization Toolboxe a máme ešte nadstavbu Curve Fitting Toolbox, kde môžete robiť prekladanie kriviek v 2D alebo 3D priestore. Takže ak máte nejaké vlastné dáta a chcete hľadať nejaké krivky cez tie dáta, tak pomocou tejto nadstavby môžete robiť aj toto. K analýze dát som ešte pridal finančnú oblasť. MATLAB má niekoľko nadstavieb pre finančné modelovanie, teda ekonometriu, financie a algoritmické obchodovanie plus risk management, čiže rôzne modelovania rizík. No a tieto nadstavby využívajú aj firmy, spoločnosti, ktoré sa nachádzajú na Slovensku, v podstate zákazníci, ktorí využívajú takéto nástroje, sú väčšinou banky. No a poďme sa pozrieť na nejakú základnú zase analýzu dát a tvorbu klasifikačného modelu na takej tej typickej množine dát, čo sú v podstate merania s kvietkou, v podstate šírka a dĺžka týchto okvetných lístkov je zaznamenaná v dátovom sete. No a my môžeme na základe týchto nameraných informácií zistiť, o aký kvietok ide, o aký jeho druh ide. Čiže môžeme vytvoriť klasifikačný model. Takže znova idem do MATLABu. Mám adresárik so štatistikou. A znova mám live script, ktorý mi popisuje celú túto úlohu. Najskôr, aby som mohol robiť
tou analýzou v MATLABe potrebujem do MATLABu dostať dáta. Tie dáta, ako som spomínal, môžu byť v nejakom externom formáte, externom súbore. V tomto prípade je to excelovský súbor. A na to, aby som teda dáta z Excelu dostal do MATLABu, môžem využiť funkcie, pokiaľ ich poznám, alebo môžete použiť takýto import tool, kde tie dáta sa teda načítajú do rozhrania, môžete ich zase preskúmať a môžete si vytvoriť pravidlá, akým spôsobom sa tie dáta budú do MATLABu načítať. Tuto je naparametrizované, že kde nájdem popisok toho môjho stĺpčeka alebo niečo, čo bude reprezentovať názov tej premene v tom stĺpčeku, kde sa nachádzajú tie dáta, akým spôsobom ich budem teda importovať do MATLABu, v tomto prípade je to tabuľka. No a pokiaľ máte nejaké bunky, riadky alebo stĺpčeky, kde sa tie dáta nenachádzajú, tak máte túto možnosť ešte vytvoriť rôzne pravidlá pre načítanie takýchto dát. Hej, že či sa dáta, ktoré sa nedajú naimportovať, majú nahradiť nejakou hodnotou, väčšinou sa používa tento none, not a number, alebo ich chcete vymazať z toho datového setu, či už v poriadkoch alebo v stĺpčekoch. Takže tuto si môžete ešte pridať ďalšie pravidlá, ale keď ste teda s tým importom alebo s tou parametrizáciou importu spokojní, môžete tie dáta do MATLABu načítať. Prípadne môžete generovať skripty, live skripty, ak by ste mali iný dátový súbor podobného typu, tak už pomocou tej funkcie to rovno môžete načítavať, nemusíte to znova cez takéto nástroje dostávať do MATLABu. Takže ja si načítam dáta, ktoré využijeme pre trénovanie, načítam tam dáta, ktoré využijeme aj pre testovanie. No. Máme načítané do tabulky, do pracovného priestoru MATLABu, tie sú tu. No a môžeme teda pokračovať v tej analýze. Už aj v MATLABe si môžete zobraziť, ako tie dáta vyzerajú, ako ich vidí MATLAB. Čiže tu je výpis tej mojej tabulky, tú tabulku si môžem prebehnúť v tomto live editore, ale pre premene máme ďalší ešte editor, ktorý tiež umožňuje skúmať a prepisovať dokonca tie dáta. Takže ak ja dvakrát kliknem na tú moju tabulku, tak sa mi otvorí teda editor, kde už v tých jednotlivých bunkách môžem dokonca prepisovať tie hodnoty. Okrem toho ešte tu vidíte takúto hlavičku tej tabulky, tá sa dá zapnúť a tam môžete pozrieť sa, že ako vyzerá v podstate, ako vyzerajú tie dáta v tom stĺpčeku ako signál, čiže ich vykreslí do grafu a spraví nám tu takúto jednoduchú štatistiku, minimálnu, maximálnu hodnotu a podobne, koľko dát chýba. No a to isté môžete urobiť príkazom summary, ktorý teda zase spraví nejakú štatistiku do toho vášho okna editora. Čiže bez toho, aby som volal nejaké príkazy MATLABu, viem také základné štatistické ukazovatele hneď vidieť z tej mojej tabulky. Ďalej je dobré si tie dáta zobraziť, ako vyzerajú. Takže máme túto ukážku dvoch funkcií, plot matrix a gplot matrix. Oni v podstate urobia závislosť tých jednotlivých stĺpčekov v tabulke, pričom tuto v strede bude, keďže to je s prvým stĺpčekom, tam bude histogram tých dát v tom stĺpčeku. Takže tu si môžete pozrieť, že akým spôsobom sú tie dáta na sebe závislé. A keďže my máme v jednom stĺpčeku kategórie tých jednotlivých kvietkov, tak môžem zobraziť aj po skupinách tieto dáta. Takže namiesto plot matrix môžeme zavolať ešte tento príkaz, kde sa pridá g, group plot matrix a jedným z tých argumentov tej funkcie je ešte, že keď nájdeme tie jednotlivé skupiny, čo je v podstate stĺpček tých species. No a to nám vygeneruje takýto graf, kde môžeme vidieť, ako sú tie dáta teda pekne rozložené. A keď my budeme robiť nejaké zoskupovanie a klasifikáciu na tých ďalších dátach, tu môžeme vidieť, ako tie dáta sú separované. Čiže tá jedna rodina tých kvietkov má nejaké výraznejšie črty, tá je veľmi pekne odseparovaná, a tie ďalšie dve sú medzi sebou trošku popreplietané, to nazvime, a tam ten model nemusí fungovať úplne na 100%. Čiže takýmto spôsobom ja viem už v podstate
znova vizuálne sa pozrieť, čo tie dáta robia. A tie štatistické ukazovatele, ktoré ste videli predtým, tie základné, môžete rozšíriť o ďalšie. Máme pekný príkaz, napríklad Group Stats, kde si znova môžem vybrať, že čo je moja skupina tých dát a pomocou tých skupín mi bude robiť rôzne teda tie ukazovatele. Tuto máme min, std a budeme vyberať z tých mojich dát sepa length, sepa width. No a táto funkcia vám teda zase prepočíta tie zaujímavé štatistiky, ktoré od nich chcete. Čiže pre každú túto ako keby kategóriu mi spraví túto štatistiku. Samozrejme tých funkcií, ktoré si tam môžete vybrať, je oveľa viac. No a tiež môžete urobiť takéto box charty nad tými dátami. Dobre, čiže toto sú nejaké také úplne jednoduché štatistické ukazovatele. No a môžeme teda nad týmito dátami urobiť napríklad zvukovú analýzu alebo klasifikáciu. No a na tú zvukovú analýzu je potrebné vybrať, keďže je to bez učiteľa, vybrať iba tie dáta, ktoré obsahujú tie jednotlivé vstupy, tie čísielka. Čiže tento príkaz nám vyberie z tabulky iba tie stĺpčeky, ktoré nás teda zaujímajú. No a zase môžem to napísať programovo, alebo môžem využiť like task, cluster data, ktorými tie dáta zoskupí, či už pomocou Cummins clusteringu alebo hierarchického clusteringu. Čiže tu si viete vybrať, že ktorou metódou to budete robiť. No a znova viete naparametrizovať, že akým spôsobom to budete robiť. Vy si môžete vybrať počet tých klastrov, do ktorých sa tie dáta začlenia, ale máme ešte metódy, ktoré nám dokážu nájsť optimálny počet klastrov na základe nejakého kritéria. Takže toto je to, čo ja mám tuto naparametrizované už dopredu. No a tu vidíte teda počet tých jednotlivých klastrov, ktorý ten algoritmus skúšal na základe kritéria. Nám vyšlo, že optimálne by sme mohli využiť teda 3 klastre. No a tu teda pomocou toho Cumminsu sú zoskupené teda tie dáta. Tie dáta sú vykreslené ešte pomocou PCA analýzy cez prvý a druhý teda komponent. No a tu vidíte teda zoskupenie tých dát, ktoré spravil teda ten algoritmus. Samozrejme, my keďže vieme, čo sú naše výstupy, môžeme využiť klasifikáciu a natrénovať teda algoritmus nejakého strojového učenia napríklad na to, aby dokázal teda rozpoznávať na základe tých dát tie jednotlivé kvietky. Takže ja otvorím teda aplikáciu, aby ste videli, ako to funguje v aplikáciách, ktorá sa nazýva Classification Learner. No a tam môžeme robiť teda tie analýzy pre klasifikáciu. Takže ja si tu otvorím novú session, načítame dáta z workspaceu MATLABu, takže dáme tieto Fisher Iris data. No a MATLAB nám už rovno nájde, väčšinou je to posledný stĺpček, alebo tam sa začínam pozerať, tú odpoveď toho algoritmu, alebo výstup toho algoritmu, čo je teda ten stĺpček species. Tam máme teda tie popisky tých jednotlivých rastliniek pomocou kategórií, čo je jeden dátový typ MATLABu. No a tie jednotlivé prediktory sú zobrazené tu. Vy môžete potom tie prediktory, ktoré vás nezaujímajú, aj odstrániť z toho algoritmu a využívať teda iba tie, ktoré sú pre vás potrebné. A tuto sú potom rôzne validačné a testovacie schémy, to necháme tak pre zatiaľ. No a keď dáme, že start session, tak tie grafy sa mi do tejto dáta sa mi do tejto aplikácie načítajú a zobrazia. Čiže tuto vidíme originálne dáta a výstup farebne sú tie jednotlivé ako keby triedy tých kvietkov. Čiže tuto mám vizuálny náhľad na tie naše dáta. No a väčšinou sa pracuje zľava doprava a môžeme robiť teda rôzne analýzy v tejto aplikácii. Táto aplikácia ešte podporuje paralelné výpočty, to znamená, že keď tuto budete mať veľa modelov, môžete tie modely trénovať paralelne s využitím teda vašich viacjadrových počítačov. Takže na to, aby som tu ja potom nezapínal ten paralelný výpočet,
ten štart trvá niekoľko sekúnd, tak to vypneme, ale budeme robiť jednoduché modely, ktoré trvajú veľmi krátko na trénovanie. A tu máte potom ešte možnosti zase vybrať si tie jednotlivé prediktory, sú tu rôzne hodnotiace algoritmy, ktoré môžete skúsiť na to, aby ste tie prediktory, ktoré sú dôležité pre tie modely, s nejakým spôsobom odseparovali. Môžete túto PCA vyberať tie dáta redukovane, ale to, čo je teda dôležité, je zoznam týchto modelov, kde na základe tých dát, ktoré sme teda dali do tejto aplikácie, nám MATLAB bude odporúčať tie jednotlivé modely, ktoré môžeme teda trénovať. Môžete ich natrénovať úplne všetky, ale je dobre začať týmito all quick to train. To sú tie, ktoré trvajú krátky čas, alebo to trénovanie sa spraví veľmi rýchlo. Tuto je teda zoznam všetkých. Máme zoznam tých, ktoré sa dajú potom zaintegrovať do Simulinku, lebo častokrát je tento algoritmus toho strojového učenia nie len dobre natrénovať, ale jeho treba odskúšať v rámci nejakého väčšieho systému s nejakou dynamikou. A aby sa to dalo teda robiť aj v Simulinku, sú modely, ktoré v tom Simulinku sa dajú ako keby spúšťať, pridať do tej vašej schémy, do toho vášho modelu. Čiže tu sú všetky modely podporované v Simulinku. Tu sú všetky modely podporované pre generovanie kódu, aby ste z neho teda mohli spraviť C-kód a nasadiť to nejaký reálny hardware. Takže tu máte teda kategórie, ktoré vám pomôžu s tými úlohami, ktoré potrebujete. No a tu sú potom už tie jednotlivé ako keby skupiny tých algoritmov, ako rozhodovacie stromy, support vector machines, neviem, či tu dole budem mať niekde neurónové siete a rôzne teda ensemble klasifikátory. Tie sú rozdelené podľa zložitosti. No ale ak by ste chceli robiť ešte aj optimalizáciu nejakých hyperparametrov, tak tuto máme vždy takú nejakú špeciálnu kategóriu optimizable, ktorá teda slúži na to, aby ste si vy vedeli ešte tento algoritmus nejakým spôsobom naparametrizovať, že ktoré hodnoty sa majú v princípe skúmať. Takže ja pre rýchlosť vyberiem toto all quick to train, dám ich teda natrénovať. Tých modelov bude niekoľko, ale nemalo by to trvať až toľko pri tom trénovaní. No a tuto sa dá potom vybrať, že akým spôsobom sa majú tieto modely usporiadávať. A väčšinou sa tu defaultne zobrazuje presnosť toho modelu, takže tu by sme mali vidieť, že ktoré z týchto modelov robia najpresnejšie teda tú klasifikáciu. Takže necháme si toto dobehnúť. No a ten model, ktorý je teda najpresnejší, je tento. Logistická regresia a tu si môžeme potom zapnúť rôzne vizualizácie. Čiže tu je scatter graf, kde si môžem pozrieť, že ktoré z tých bodov mi spravil nekorektne. Tu vidíme teda nejaké 4 body v celom tom datovom sete a môžeme si zapnúť maticu zámen, kde to uvidíme v takejto tabulke. Čiže to, čo sme videli v podstate na tom grafe tých skupín, bolo, že ten jeden kvietok sa dá odseparovať veľmi pekne, tie ďalšie majú problémy medzi sebou, lebo sú trošku blízko seba. Takže takýmto spôsobom si môžete pozrieť, ako sa ten váš algoritmus správa, vyhodnotiť ho. Môžete si zapnúť takúto tabulečku, kde sa dajú tie jednotlivé algoritmy medzi sebou ešte porovnať zase na základe nejakých kritérií. Ďalej, čo môžete spraviť, je vygenerovať funkciu, čiže celý tento postup, ktorý si tu vyklikáte v tejto aplikácii, sa dá transformovať na kód v MATLABe, aby keď máte nové dáta, zase ste nemuseli klikať všetko v tejto aplikácii, ale jednoducho celý ten tréning, vybratie tých dát a nejaké grafy sa už v tej funkcii príkazu zavolajú. No a môžeme ešte vyexportovať ten model. Ten model môžete vyexportovať do MATLABu, ak chcete s ním ďalej pokračovať. Ak ho chcete optimalizovať, môžete vygenerovať experiment. Máme peknú aplikáciu Experiment Manager na hľadenie hyperparametrov. Môžete exportovať teda ten modul do Simulinku, aby ste to už mali pripravené pre tú nejakú rozsiahlejšiu integráciu, alebo pripraviť si to tak, aby to išlo pre generovanie kódu pomocou ďalších nastavieb. Takže ja spravím
takú vec, že zoberiem v podstate ten prvý model, ten strom, a dám si ho vyexportovať do workspaceu MATLABu. Ten bude pod týmto názvom trained model. A ďalej môžem potom s tým modelom pracovať v prostredí MATLABu. Čiže takáto jednoduchá šikovná aplikácia na tvorbu rôznych modelov, skúšanie a experimentovanie s tými modelmi. No a tu môžem teda načítať nové dáta, na ktorých budem teda robiť predikciu, aby som si odskúšal, či ten môj model funguje teda spoľahlivo. A tuto ešte v tom príkazovom riadku MATLABu a pri tom experte vám vypíše takýto textík, ktorý nám hovorí, že akým spôsobom ten exportovaný model mám zavolať, ak chcem robiť novú predikciu. Takže je to train model, to je názov teda toho môjho modelu alebo premenu, ktorá mi reprezentuje ten model. A tento príkaz predict function je to, čo mi bude robiť tú predikciu na nových dátach. Takže ja dám spraviť predikciu pomocou teda toho stromu. Môžem si pozrieť, porovnať tie jednotlivé kategórie už na tých testovacích dátach a vykresliť si teda tú maticu zámien na tých nových dátach. Tuto tie dáta boli možno dobre separované, takže ten model funguje spoľahlivo, ale videli ste, že pri tréningu a tam boli ešte nejaké rezervy. Vy môžete potom doplniť si tie vaše prediktory, vyskúšať nejaké iné typy modelov, hľadiť tie hyperparametry a takýmto spôsobom zdokonalovať tie vaše modely. Takže toto je ukážka nejaké základnej štatistiky a nejaké klasifikačné úlohy. Dobre. Z dát môžeme prejsť na špeciálne dáta, to nazvime. A to sú signály. No a MATLAB má zase niekoľko nadstavieb, kde môžete jednak merať reálne signály a pozerať si ich v MATLABe. Môžete robiť spracovanie signálov, čiže rôzne frekvenčné analýzy, návrh rôznych filtrov, statistické spracovanie takýchto signálov. Ale máme ďalšie nadstavby, ktoré dokážu robiť pokročilejšie spracovanie signálov, to sú tie rôzne vlnkové transformácie, alebo využitie umelej inteligencie zase pre prácu so signálmi, napríklad LSTM siete. No a sú špeciálne potom nadstavby, ktoré robia prediktívnu údržbu, prácu s audiom, analýza vibrácií a takéto úlohy. Takže ja mám ukážku jedného zvukového signálu, a akým spôsobom sa dá zase využiť pekná aplikácia na to, aby sme s tým signálom mohli niečo spraviť. Takže idem do MATLABu, mám tuto adresárik pre signál. Tie dáta si načítame do MATLABu a otvorím tu takúto pomocnú funkciu, ktorá tiež načíta tie dáta a otvorí mi tú aplikáciu, ktorá sa volá Signal Analyzer, kde môžem teda analyzovať ten signál. A ten signál si musím pridať zase do pracovného priestoru tejto aplikácie. Takže dáme to tu. Tu vidíme teda, a ten náš signál, tomu signálu môžeme ešte prideliť časové značky. To je v premenej T. Keďže ten signál bol meraný v čase, má to asi 10 sekúnd. Frekvencia vzorkovacia je, mám pocit, 8000 Hz, čo by nám malo ukazovať aj tu. A teraz môžem ísť do záložky display a trošku sa tým signálom pohrať. To, čo môžem spraviť, je si signál prehrať. Dúfam, že to pôjde. Mám pocit, že prenášam audio. Takže toto je melódia, ktorú nahral môj kolega z Česka. A my ten signál, keď ho zaznamenáme, vidíme takto nejako. Samozrejme, pre získanie informácií sa častokrát takéto signály transformujú či už do frekvenčnej alebo časovo-frekvenčnej oblasti. Takže v tejto aplikácii si môžem vykresliť spektrum tohto môjho signálu. No a tu vidím frekvencie, ktoré zodpovedajú tým tónom toho pískania, ktoré robil teda ten kolega. Čiže tu vidíte, že okolo 1400 Hz je jeden tón, 1600 je druhý, 1800 niečo, 1900 je ďalší.
a okolo 2,1 máme ďalší tón. Vy môžete využiť aj takýto paner a skúmať iba časť toho signálu. Čiže ja si tu viem spraviť takéto okienko a môžem sa teda pozrieť, ako sa mi ten signál frekvenčne teda správa v tom jednotlivom okne. Čiže keďže toto asi zodpovedá jednému tomu tónu, alebo táto veľkosť zodpovedá tomu jednému tónu, tak tu si môžem pozrieť, že na akej frekvencii ten tón asi je. Čiže tuto môžeme urobiť aj takúto časť toho signálu preskúmať a takisto môžem si vykresliť aj časovo frekvenčnú interpretáciu, to nazvime toho signálu. Čiže tu zase vidím v čase tie jednotlivé frekvencie a tu môžeme vidieť teda tie zase tóny tej pesničky. Ja, ak by som teda chcel potlačiť nejaký tón tej pesničky, potrebujem teda spracovať tento signál, navrhnúť nejaký filtrik. Čo je dobre spraviť, je si vždy duplikovať ten signál, aby sme nestratili tie dáta, keďže tými úpravami sa tie dáta trošku zmenia. No a potom v tejto záložke Analyze by sme mali mať možnosť robiť zase preprocessing s týmto signálom, ktorý máme teda aktuálne vybratý. Tu mám zase niekoľko algoritmov, ktoré môžem využiť, ako je teda vyhľadenie tých dát, odstránenie šumu, detrend a podobne. Ja budem robiť jednoduchú filtráciu, potlačíme nejakú frekvenciu týmto bandstopom. Takže ja si dám zase spektrum, aby som videl, no a skúsime potlačiť tento tón, ktorý je tu. Aj ten je niekde od frekvencie 2000 Hz po 2200, takže tuto si dáme 2000, 2200. Zvyšné veci nechám tak, to nie je úplne až tak dôležité, s tým sa môžete vyhrať, ale keď dám teda apply, tak ten signál sa spracuje, spraví sa teda ten filter nad tými dátami a tu je teda potlačená tá frekvencia. Keď ten signál spracujem ako chcem, môžeme dať, že accept a ten sa presunie naspäť do tej hlavnej časti toho signál analyzeru. No a tú kopiu som si spravil preto, aby sme si vedeli teda porovnať tie jednotlivé signály zase medzi sebou. Takže ja sa dám do displeju, necháme tam iba ten upravený signál, no a skúsime si ho ešte prehrať. No a ak sa nemýlim, tak táto časť bola potlačená, čo by sme mali vidieť potom aj na časovo-frekvenčnej oblasti. Hej? Čiže tuto je v podstate sila toho signálu znázornená. Takže takýmto spôsobom sa môžete zase pohrať trošku so signálmi v takýchto interaktívnych aplikáciách. No a pokiaľ robíte návrh filtrov, máme ešte jednu peknú aplikáciu, kde vyslovene môžete parametrizovať filtre, ktoré chcete navrhovať. Čiže tu si môžete zvoliť typ toho filtra, metóda návrhu, čiže IR, FIR filter, špecifikovať tie jednotlivé pásma, frekvencie a podobne. No a keď dáte design filter, tak ten filter sa vám navrhne. Môžete si potom pozrieť teda jeho odozvy. To je vo fáze, to je myslím, že impulzná, skoková, polynuly, ako sú. Takže ak navrhujete filtre, tak zase pekná aplikácia, kde sa dajú tieto filtre parametrizovať a pozerať sa na ich charakteristiky. Dobre. Čiže toto je signály a ďalšou zaujímavou oblasťou sú teda dáta z kamier a obrazu. Znova máme nadstavby, kde môžete robiť snímanie reálneho obrazu. Image Acquisition Toolbox dokáže vašu kameru
prepojiť s MATLABom, aby ste teda vedeli získavať obraz aj pomocou rôznych protokolov. No a potom môžete využiť nadstavby, ako je Image Processing Toolbox na nejaké základné úpravy obrazu, jeho transformáciu, segmentáciu a tých obrazových dát, práca s farebnými priestormi. A nad tým je ešte ďalšia nadstavba, ktorá sa volá Computer Vision Toolbox, kde môžete robiť počítačové videnie, zase klasifikáciu, detekciu, sledovanie obrazov. Dá sa to prepojiť, alebo je to prepojené dokonca s Deep Learning Toolboxom, kde môžete robiť teda tie rôzne algoritmy umelej inteligencie, semantickú segmentáciu, 3D počítačové videnie. No a k práci s obrazom máme často máme nadstavby, ktoré sa zase venujú špecializovaným úlohám, ako je napríklad optická alebo vizuálna inšpekcia. Môžete robiť spoluprácu kamery s lidárom a dokonca si robiť kalibráciu medzi kamerou a lidárom, aby ste si vedeli potom tie jednotlivé pixle na vzdialenosti zadetekované lidárom preniesť. Môžete pracovať so medicínskymi dátami, čiže rôzne medicínske formáty, alebo hyperspektrálne obrázky. No a častokrát sa to spracovanie obrazu robí s algoritmami teda umelej inteligencie, či už je to strojové učenie alebo deep learning. Takže MATLAB má k dispozícii tie nadstavby, jednu som už ukázal, Statistical Machine Toolbox pre machine learning a Deep Learning Toolbox, ten príklad ukážem za chvíľku, kde môžete robiť teda tie algoritmy umelej inteligencie, ako sú napríklad konvolučné neurónové siete. A ten celý postup je podobný ako pri analýze dát. Jednoducho si tie dáta získate z kamier. Pri AI to nemusí byť vyslovene iba kamera, môžu to byť teda aj signály a rôzne iné dáta. Môžete ich skúmať pomocou rôznych aplikácií. Ale čo je dôležité, niekedy pri tých algoritmoch umelej inteligencie nemáte dostatočný počet tých dát. No a tu napríklad môžete využiť, ak pracujete so signálmi, napríklad Simulink, na to, aby ste si vy vygenerovali syntetické dáta. Ak robíte napríklad prediktívnu údržbu, vytvoríte model toho vášho zariadenia, do toho modelu toho zariadenia spravíte nejakú poruchu, no a potom vytvoríte klasifikačný algoritmus, napríklad, ktorý tie poruchy bude detekovať. A ďalej nasleduje teda modelovanie, kde si vytvoríte ten váš model, ten model si natrénujete, MATLAB podporuje hardwareovú akceleráciu pri učení. No a takisto, pokiaľ máte ten váš model tej umelej inteligencie v inom jazyku, v inom prostredí, nejakom TensorFlow alebo v PyTorchi, Pythone, tak MATLAB dokáže s takýmito modelmi pracovať tiež. To, čo potom MATLAB dokáže, je nasadiť takéto algoritmy. Máme koder, ktorý dokáže transformovať ten algoritmus tej umelej inteligencie na kód, ktorý bude bežať či už na nejakých procesoroch klasických, alebo na embedded zariadeniach, ktoré podporujú CUDA kód. Takže s hardwareom pracovať vieme to nasadiť na podnikové systémy alebo na nejaké desktopové aplikácie. No a zase existujú 3 cesty, ako spraviť nejaký AI model v prostredí MATLABu. Môžete využiť funkcia skripty, čiže príkazy, ktoré reprezentujú napríklad jednotlivé vrstvy toho vášho modelu, nastavenia toho trénovania a samostatné trénovanie. Môžete využiť interaktívne aplikácie. My sme si ukázali ten Classification Learner, ale pre tie konvolučné siete a deep learning máme Deep Network Designer, kde môžete zase skladať tie vaše modely a môžete využiť teda modely, ktoré sú už predtrénované pre vás, čiže rôzne siete, ktoré už niekto zostrojil a predtrénoval, tie sa dajú využiť tiež. Čo je celkom pekná vec v MATLABe je označovanie dát. Častokrát pre trénovanie takýchto modelov potrebujete tie dáta označiť, aby sa ten algoritmus teda dokázal naučiť rozpoznávať, že kde tie zaujímavé objekty v tom obraze sú, alebo odseparovať tie jednotlivé pixle v tom obraze. Takže máme pre obrazové dáta image labeler alebo video labeler. Častokrát pre tie
automobilové aplikácie sa využíva Ground Truth Labeler, čo sú ako keby dáta zaznamenané z tých reálnych snímačov automobilov. No a potom sú špeciálne dáta pre označovanie signálov, medicínskych snímkov alebo lidarových dát. Čiže v takýchto aplikáciách môžete jednoducho tie vaše objekty zase takým interaktívnym spôsobom pooznačovať a pripraviť si tie data pre trénovanie týchto algoritmov. Tieto aplikácie dokonca umožňujú využívať funkcie, ktoré robia automatické označovanie. Čiže ak máte nejaký algoritmus, ktorý už je natrénovaný na to, aby detekoval nejaké objekty a chcete ho iba vylepšiť, tak už aj tento algoritmus môžete využiť na to, aby ste tie dáta, ktoré sú v tých obrázkoch, popísali. A vy máte potom ešte možnosť stále upravovať tie označenia. Čiže vy si potom môžete tie obrázky prezrieť, ako boli označené a doupravovať, ak ten váš algoritmus nefunguje úplne na 100%. Alebo označovať si tie dáta, alebo poposúvať tie hranice tých objektov a podobne. No, ja tu mám zase nejakú krátku ukážku klasifikácie kvietkov, nejakého datasetu, ktorý nájdete v MATLABe. No a pozrieme sa, ako sa dá vytvoriť teda algoritmus tej umelej inteligencie na to, aby sme tieto kvietky vedeli rozpoznávať. Takže tuto máme príklad pre deep learning. Ja budem využívať metódu transfer learning, to znamená, že zoberiem si už hotovú sieť a iba ju dotrenujem na nové dáta. Takže tu je to potom celé popísané, ale v princípe začína sa to tak, že tie dáta sú niekde uložené, väčšinou sú uložené v adresáriku a pod adresáre znamenajú kategórie tých jednotlivých dát. Takže ja MATLABu poviem, že kde nájde teda ten adresár s tými mojimi dátami. No a využijem niečo, čo sa volá Image Data Store, keďže my do MATLABu nemôžeme natiahnuť všetkých x desiatok, stovák, tisíc obrázkov, tak my v podstate spravíme iba referenciu, že kde sa tie obrázky nachádzajú a ešte špecifikujeme, že pod adresáriky špecifikujú v podstate tie kategórie, čiže label source je názvy teda tých jednotlivých podadresárov. No, čiže tu spravíme tú referenciu, tie dáta nebudú načítané do MATLABu, ale pomocou tohto Image Data Store uvidíte, že aké súbory tam máte, aké kategórie tomu zodpovedajú a ďalšie pomocné informácie. To tu nebudem vypisovať, ale máme tu niekoľko príkazov, ktoré nám teda ukážu, že aké kategórie v tých dátach vidíme, koľko je teda tých kategórií. Častokrát je treba tie dáta rozdeliť na trénovacie, validačné a testovacie, čiže pomocou takejto funkcie split each label vieme tie dáta rozdeliť. No a tie obrázky je potrebné ešte nejakým spôsobom upravovať väčšinou, takže vy môžete zmenšovať, zväčšovať tie obrázky a môžete ich natáčať, posúvať, meniť farebné priestory. Takže na to máme zase takýto Augmented Image Data Store, ktorý dokáže modifikovať tie obrázky z toho pôvodného datasetu nejakým spôsobom. V tomto prípade meníme rozmer toho obrázku, pretože tá naša predtrénovaná sieť má tú vstupnú vrstvu o nejakom špecifikovanom rozmere. Takže túto tie dáta transformujeme a môžeme si ich teda vykresliť. Toto sú niektoré z tých obrázkov, ktoré máme teda k dispozícii a následne môžeme prestúpiť teda k tvorbe tej siete. Ja využijem takýto príkaz Image Pretrain Network, ktorá mi načíta už pretrénovanú sieť. MATLAB má niekoľko sietí, ale myslím, že iba tento SqueezeNet je sieť, ktorú máte štandardne v Deep Learning Toolboxe, ale pomocou doplnkov, tu je že Home, Add-ons a Explore Add-ons, si môžete dotiahnuť ako keby ďalšie predtrénované siete do MATLABu. Ak by ste tú sieť, ktorú MATLAB nemá v podstate v sebe stiahnutú, používali, tak zase tu vás upozorní, že tá sieť v MATLABe aktuálne nie je a že ju treba v podstate stiahnuť pomocou toho doplnkového balíčka.
Takže ja využijem tú sieť, ktorú MATLAB má k dispozícii, to je ten SqueezeNet, a môžem sa pozrieť pomocou takejto aplikácie Analyze Network, ako tá sieť vyzerá. Čiže tu je zostavenie tých jednotlivých vrstiev, počty parametrov, počet tých učiacich sa parametrov, ktorá tá sieť bude robiť. Takže tuto máme ich potom zoznam, koľko to má vrstiev, či je tam nejaký problém alebo chyba v zapojení tej siete. Čiže vy si potom môžete ešte aj pozrieť, že či tá vaša architektúra dáva MATLABu zmysel a môže sa použiť na trénovanie. Takéto siete sa dajú, ako som spomínal, ešte pomocou aplikácie, ktorá sa volá Deep Network Designer tvoriť. Takže ak otvoríme túto aplikáciu, tak tam by sme jednak mali mať schopnosť začať tvoriť úplne od začiatku tie naše siete. To je tento Blend Network. Ja môžem načítať nejakú sieť z workspaceu MATLABu, to mám pod premenou net teraz, a môžem importovať, keď si to inštalujem, zase ďalšie balíky z PyTorchu alebo z TensorFlowu, alebo nejaké pretrenované siete, ktoré MATLAB teda pozná. Takže tu je SqueezeNet, ja ho mám teda aj v tej mojej premenej net. Tu na MATLAB nájde, že táto premena net obsahuje nejakú tú sieť toho deep learningu. No a v tej aplikácie na tú paletu sami tie jednotlivé vrstvy tej siete zase načítajú. Ja môžem potom parametrizovať tie jednotlivé vrstvy. Tie vrstvy sú väčšinou zamknuté, aby ste si tam niečo nepovabrali, ale keď si dáte tento unlock layer, tak môžete doeditovať aj tie sivé políčka. No a tie jednotlivé vrstvy sa nachádzajú potom v tom paneli, ktorý je tuto. A na tej ľavej strane tu máte zoznam všetkých, ktoré sa dajú teda využiť. A plus máte ešte možnosť si ako keby tvoriť vlastné vrstvy aj programov, tie, ktoré MATLAB nepozná. Takže aj takáto je možnosť. Dobre, čiže toto zavrieme. Sieť máme pripravenú a tuto sa môžem pozrieť, že aký je teda rozmer tej vstupnej vrstvy pomocou nejakých funkcií. No a na to, aby sme teda tu si natrénovali, spravíme ešte jednu vec. Nájdeme si poslednú konvolučnú vrstvu a zvyšné vrstvy zamrzneme. V podstate my nepotrebujeme trénovať všetky, nazvem to, parametre tej siete. Nám stačí dotrénovať iba tie posledné vrstvy. Takže my budeme iba váhu a posunutie tej poslednej konvolučnej vrstvy dotrénovať. No a máme na to túto takéto pomocné funkcie. Jedna, ktorá načíta tú hlavu tej siete, ktorú budeme chcieť dotrénovať poriadne, a Freeze Network nám ako keby zamrzne to učenie tých ďalších parametrov. Tuto som dal ešte ďalšie alternatívne možnosti. Môžete to pomocou takéhoto príkazu settle rate factor zmeniť, alebo môžete tú vrstvu vyslovene nahradiť. Hej, že vytvoríte si novú konvolučnú vrstvu a cez takúto funkciu replace layer si tam dáte tú svoju vlastnú s nejakými zase hodnotami tých mier učenia. Takže to sú alternatívky. Ďalej, čo treba nastaviť, je trénovacie možnosti. A tu sa väčšinou dáva miera, mini batch size. Dá sa to nastaviť, že aby mi vizualizoval priebeh toho môjho učenia a takisto na akom hardveri sa to bude trénovať. Štandardne MATLAB sa bude snažiť zadetekovať ten hardware, na ktorom sa to trénuje najrýchlejšie, čo je GPUčka, ale ja môžem povedať, že chcem trénovať tú sieť na CPUčke, mám multi-GPU zariadenie a podobne. Takže keď zavolám tento príkaz trainet, malo by sa mi otvoriť okienko, kde by sme mali vidieť priebeh toho učenia. No a v zábehu môžeme teda vidieť, ako sa tá sieť zdokonaluje, ako presne dokáže teda robiť. Zase robíme v podstate klasifikáciu. Takže tu zase vidíte priebeh toho trénovania a tu je v podstate hardware resource, ktorý sa teraz používa.
ja keďže mám NVIDIA grafickú kartu, tak mi píše, že ide to robiť teraz na tej grafickej karte. Takže ja som tu dal taký nejaký malý čas, myslím, že to bolo 10 epoch na trénovanie, to relatívne stačí na aspoň takú presnosť. No a tu si to potom môžeme odtestovať. Zase tie obrázky, ktoré sú v tej testovacej sade cez takýto príkaz mini batch predict môžem prehnať cez moju grafickú kartu na to, aby sa to zaklasifikovalo. No a tu si môžem potom tú maticu zámen zase zobraziť, pozrieť sa, že ktoré teda tie kategórie sa nerobia dobre a zmeniť architektúru tej siete alebo zmeniť dáta, dať viac dát a takýmto spôsobom zdokonaľovať tú sieť. Tuto mám ešte potom vizualizáciu tej predikcie. No a tuto pokiaľ to párkrát preklikám, možno nájdeme nejaké kvietky, ktoré zaklasifikoval zle. Keďže ja som slepý, tak neviem, že či to uvidím, alebo nájdeme to nejako rýchlo, ale ak by som tuto viackrát spravil, tak asi to nájdeme. Toto neviem, že či spravil dobre práve tento kvietok. Dobre, čiže takýmto spôsobom môžete aj tie algoritmy toho deep learningu v MATLABe vytvárať. Dobre, ideme na modelovanie algoritmov. Vy môžete, to je zase tá simulinková časť, nielen modelovať tie systémy, ale častokrát je treba aj pridať algoritmus nejaký v tom simulačnom modeli. Častokrát sa robia regulačné algoritmy, aby sme prinútili to zariadenie správať sa tak, ako potrebujeme. Takže môžete robiť návrhy riadiacich systémov, môžete robiť rôzne spracovanie zase signálov obrazov v rámci toho simulinku a prípadne hľadenie týchto algoritmov a systémov. Tu mám ukážku modelovania takých komplikovanejších systémov. V MATLABe môžete v podstate namodelovať virtuálne vozidlo, skúmať jeho dynamiku, pohony, prípadne môžete namodelovať ďalšie systémy pre robotiku, či už sú to manipulátory, mobilné roboty, UAV zariadenia. A k tomu môžete pridať rôzne tvorby scén a scenárov pre automobilový priemysel, ale pre rôzne 3D vizualizácie. Máme ďalšiu nástavbu, ktorá sa volá Roadrunner. V ňom môžete robiť v podstate cestné siete, budovy, značky, križovatky a pomocou ďalšej nástavby Roadrunner scenario môžete do tej scény ešte pridať auta a naplánovať im nejaké trajektórie, aby ste mali nejakú takú reálnejšiu interakciu so svetom, tým virtuálnym. No a v tom virtuálnom svete môžete potom robiť 3D simulácie, skúmať si rôzne tie vaše scénky, pridávať tam objekty, vaše vlastné autá, dróny, roboty a podobne a robiť virtuálne snímanie, či už kamery, v tomto prípade kamery dróna, alebo lidarové dáta z dróna, čiže môžete robiť aj virtuálne snímače. No a k tomu súvisia algoritmy, takže môžete robiť algoritmy rôzneho situačného povedomia, čiže vlastné snímanie, rôzne inerciálne jednotky, GPS signály a vnímať okolie pomocou kamery a lidaru. No a k tomu robiť teda algoritmy pre plánovanie, rozhodovanie, mapovanie, lokalizácia, vyhýbanie sa prekážok, prípadne sledovanie objektov, senzorická fúzia, ak máte viacero snímačov na tom vašom zariadení, prípadne robiť multi-object tracker, čo je v podstate ako keby sledovanie viacerých objektov vo vašom okolí. Spomínal som, že veľká časť sú riadiace algoritmy pri takýchto systémoch. V podstate riadiace algoritmy a nadstavby pre riadiace algoritmy boli jedny z tých prvých algoritmov, toolboxov, ktoré mal MATLAB k dispozícii. Takže môžete robiť rôzne návrhy riadiacich systémov, ladiace slučky, pokročilejšie ladenie a prípadne optimalizovať parametre. Či už vašich regulátorov, ale aj všeobecne celých tých modelov. Môžete robiť pokročilejšie algoritmy, ako je adaptívne riadenie, prediktívne riadenie, robustné riadenie, prípadne zase využiť umelú inteligenciu pri riadení, čo je ten reinforcement learning, toto všetko MATLAB podporuje.
Ďalej, čo môžete robiť, je modelovanie udalostných systémov. To znamená, že pokiaľ máte nejakú rozhodovaciu logiku alebo supervizorové riadenie, môžete využiť nadstavbu, ktorá sa volá Stateflow, na to, aby ste tú rozhodovaciu logiku namodelovali. Prípadne, ak robíte v podstate modelovanie, akým spôsobom nejaké zariadenie alebo objekty tečú nejakými sieťami, tak môžete využiť nadstavbu SimEvents, kde máte rôzne bloky pre generovanie entít, zásobníky, server, ktoré to spracovávajú a takýmto spôsobom si zase takýto iný typ udalostného systému namodelovať. Pri riadení v dnešnej dobe, keď je dôraz na tú elektrifikáciu, aby všetko išlo teda na elektriku, motorčeky, tak máme ešte špeciálne nadstavby pre riadenie motorov, ako je Motor Control Blockset, a pre prepojenie s hardvérom, ktorý sa často používa pri motoroch, máme C2000 Microcontroller Blockset, čo sú vyslovene algoritmy pripravené tak, aby to potom spoľahlivo bežalo na tých mikrokontroloroch C2000. No a samozrejme, okrem takéhoto zariadenia môžete tie algoritmy aplikovať na low-cost hardware pre stredné školy, vysoké školy, ale využíva sa to aj v reálnej praxi, až po profesionálny hardware. Vy máte k dispozícii prakticky v MATLABe stiahnuci doplnky, čiže v tejto záložke Home Add-ons je Get Hardware Support Packages. No a v tejto časti nájdete zariadenia, s ktorými vie MATLAB alebo Simulink spolupracovať. Ja tu mám doinštalovanú podporu pre Arduino hardware, ale môžete využiť ST Microelectronics, čiže STM32 procesoriky, vidíte webové kamery, Raspberry Pi, NXP-čkové zariadenia, ak by ste robili spracovanie signálov, software defined radio, ARMové procesory, rôzne meracie zariadenia, drony, mobilné telefóny. Čiže fantázii sa medze nekladú. Pokiaľ ten hardware, ktorý máte vy k dispozícii, nemáte, môžete požiadať o jeho podporu a v ďalších verziách MATLABu, pokiaľ je dostatočný záujem, sa ten hardware dokáže pridať. No a ja tu mám ukážku modelovania nasadenia riadiaceho algoritmu. Takže ak pôjdem do toho posledného príkladiku, je to taký jednoduchý semafor, ktorý keď spustím, tak tu je ten môj udalostný model. Tu mám takéto komponenty, lampy z dashboard blokov, ktoré mi budú vizualizovať správanie sa toho semaforika. A keď teda spustím takýto model v Simulinku, mali by sme vidieť, že na začiatku ten semafor bude blikať tou oranžovou farbou, keďže je v nejakom stave nejakej pohotovosti. A ak sa prepne do riadenia toho klasického fázového, tak by sme mali vidieť, ako sa prepínajú tie jednotlivé fázy toho semaforika. Takže tento model sa musí ešte preložiť, chvíľku to trvá a keď sa to stane, tak by to malo teda začať bežať a mali by sme vidieť. Aha, ja som to dal na hardware dokonca. Mali by sme vidieť, že to začne niečo robiť. Toto som trošku predbehol. Neurobil som to, čo som chcel. Ale bude to bežať aj tak. Ja to... Môže to beží, čo už beží? Na hardvéri. Dobre, toto zatiaľ necháme tak, ale ja som to chcel spustiť ako simuláciu, takže spravíme to takto. Simulácia. Dáme run. Toto by mali ísť oveľa rýchlejšie. Jo. Čiže tu nám začne táto oranžová farba blikať a potom sa to prepne do tej fázy, kde z oranžovej ideme do červenej, do žltej, do zelenej a naspäť do červenej. No a tá samostatná logika je namodelovaná tu. Čiže máme tu stavy, kde som v operačnom stave, standby stave a v tom standby sa prepínam medzi on-off, kde mi bliká tá oranžová ledka. Zase poprosím vypnúť si mikrofón, je vás počuť. A tu je potom ten operačný
režim, kde idem zo stavu tej žltej do červenej, zase do žltej, zelenej a tak ďalej sa viem teda prepínať. Takže takýmto spôsobom si tú logiku viem namodelovať pre simuláciu. No a ak to chcem prepojiť s hardvérom, tak do Simulinku pridám bloky, ktoré mi reprezentujú teda to rozhranie toho mojho hardvéru. Ja tu mám Arduino, kde mám teda digitálne výstupy pripojené a viem prepínať ledkami. Čo sa týka nastavenia hardvéru, tak tu máme v Simulinku takéto hardvérové nastavenia, kde môžem zvoliť, že na aký hardvér budem nasadzovať. Tento môj algoritmus, tu vidíte, že mám v ponuke niekoľko Arduino doštičiek, Raspberry Pi, Texas Instrument doštičky. Toto je to, čo si vy viete doinštalovať do toho MATLABu ako podporný balíček. No a potom môžete na ten reálny hardware tento algoritmus nasadiť. Takže ja to vyskúšam. Tu by som mal mať kameru na to moje Arduino. No a ja dokonca viem spustiť ten algoritmus v takom interaktívnom režime. To znamená, že ten algoritmus bude nasadený na ten reálny hardware a z toho reálneho hardwareu mi stále po sériovej linke budú chodiť signály, ktoré si môžem pozrieť a ladiť tie moje algoritmy aj zábehu. Čiže ak by som niečo zmenil potom v Simulinku, nejaké konštanty, tak sa to prejaví aj na tom hardvéri. Takže znova ten kód sa generuje, tak aby sa dalo potom nasadiť na to Arduino. A keď nám to zbehne a začne sa nám hýbať simulácia, tak by sme mali vidieť to prepínanie sa tých lediek aj teda na tom reálnom hardware. Čiže takýmto spôsobom vy máte možnosť transformovať ten váš algoritmus z toho Simulinku na reálny hardware. A dokonca ho ladiť. Takže toto vypneme. No a čo sa týka toho nasadenia, je niekoľko možností. Môžete využiť coder nástroje, aby ste teda ten kód transformovali na C, C++, HDL kód, PLC kód alebo CUDA kód. To je v podstate to, čo sme robili teraz s tým Arduinom. A ďalej máte možnosť využiť compilery, ktoré dokážu transformovať teda tie vaše aplikácie, algoritmy do samostatne spustiteľnej aplikácie, webovej aplikácie, knižníc pre C, Java, Python alebo .NETu a takýmto spôsobom viete nastaviť nasadiť tie vaše algoritmy alebo dokonca simulácie aj do aplikácií, ktoré bežia na počítačoch alebo webovom rozhraní. Spomínal som ešte prepojenie MATLABu s ďalšími jazykmi, no a vy môžete teda využiť prepojenie MATLABu či už s Pythonom, Javou, Fortranom, C. To znamená, že môžete priamo z toho prostredia MATLAB volať tieto jazyky, knižnice týchto jazykov, alebo naopak z niektorých jazykov sa dá tiež volať a spúšťať nejaký algoritmus, ktorý beží v MATLABe. Tam dole máte ukážku, akým spôsobom sa dá volať MATLAB v Python, alebo ako volať Python z MATLABu. Takže nie je to nič zložité, je to na pár príkazov, ako tie prostredia prepojiť a môžete využívať výhodu oboch medzi sebou. No a prečo sme tu teda strávili asi 2 hodinky ukážkami, že čo MATLAB teda dokáže a ste na seminári v podstate toho Národného superpočítačového centra je, že MATLAB umožňuje paralelizáciu výpočtov a škalovanie takýchto výpočtov. To znamená, že častokrát potrebujete volať tie vaše funkcie, tie vaše simulácie, hľadať tam nejaké parametre a volať teda tieto veci veľakrát. Tie analýzy, tie simulácie môžu trvať oveľa dlhší čas, ako som to ja ukazoval. Takže MATLAB má pripravené nástroje, ktoré podporujú škalovanie takýchto výpočtov. Pokiaľ máte viacjadrový počítač alebo grafickú kartu, môžete využiť MATLAB Parallel Computing Toolbox na to, aby ste v podstate vedeli spúšťať tie vaše analýzy paralelne na vašom počítači. Videli ste aj vstávanú podporu tých paralelných výpočtov v Classification Learnery, tam bolo to tlačítko Use Parallel, ale niektoré príkazy, ktoré v MATLABe môžete volať, majú v podstate argument Use Parallel True, ktorý teda zapne to počítanie paralelné toho algoritmu.
No a máme ešte nadstavbu, ktorá sa volá MATLAB Parallel server, kde môžete z vášho MATLABu posielať tie výpočty či už do cloudu alebo do nejakého vzdialeného klástra, kde tie výpočty v tom MATLABe môžu bežať. No a takéto niečo máme nasadené aj na Devane. Takže vy môžete prakticky z vašich MATLABov spúšťať tie paralelné výpočty aj na tom klastri, ktorý máte k dispozícii. Myslím, že je to pre školy dostupné a myslím, že aj Savka tam môže počítať. No a my približne za mesiac budeme robiť ešte ďalší workshopy, kde ukážeme, ako takéto výpočty môžete paralizovať. Ten už bude taký hands-on, že si to budete môcť aj vy vyskúšať. Takže toto je všetko z tých nástrojov, ktoré sme chceli ukázať v tom MATLABe. No a pokiaľ sa chcete niečo o MATLABe naučiť, tak máme onlineovú stránku, ktorá sa volá že MATLAB Academy a tam nájdete kurzy, kde v tom webovom prehliadači a s tým online MATLABom sa môžete naučiť, ako s MATLABom pracovať. Čiže máme tam kurzy pre MATLAB, Simulink, tú umelú inteligenciu. A väčšina takých tých on-rampových kurzov je zadarmo a tie si môže robiť bezplatne každý. A potom sú také špecializované, ktoré sa dajú buď dokúpiť, alebo školy, ktoré majú campus-wide licenciu na Slovensku, môžu takéto kurzy robiť zadarmo v rámci ich licencie. Takže ak sa chcete niečo dozvedieť o tom, aj čo ste tu dneska počuli, tak máte k dispozícii takúto stránku, kde si môžete urobiť kurzy, certifikáty a naučiť sa niečo viac o tom MATLABe. Takže to bolo v podstate, nazvem to tak skrátke, zhrnutie, čo ten MATLAB dokáže a ako ho môžete využívať v niektorých tých oblastiach. No a do budúcna, ak budete mať nejaké otázočky, tak kľudne sa pýtajte.